Čo tak povedať o živote s koktavosťou? Život s koktavosťou je náročný a myslím si, že do istej miery aj zväzujúci. Hlavne keď sa vlastne jedná o vaše dieťa, ktoré má ten problém a vidíte, že mu nedokážete pomôcť. Matej mal problém s koktavosťou od svojich 3 rokov a navštevovali sme rôzne logopédie, rôzne terapie, trénovali sme. Až vlastne plynul čas a povedali nám takú vetu, že už keď to neprešlo do 6 rokov, už sa to nezmení. Takže ako rodič som nevedela, čo ďalej robiť. V podstate som mala takú beznádej. Priznám sa, že častokrát sme boli zo všetkého aj nervózni, podráždení. Potom som si vyčítala, prečo som na ňo zlá, veď on za to nemôže. A také uvedomenie toho, že čo on prežíva, prišlo asi vo chvíli, keď nechcel komunikovať. Keď povedal, mami, povieš to za mňa? Alebo jednoducho povedal takým spôsobom, a nič, nechaj tak. Potom sa stala taká vec, že mi zatelefonovala sestra, že počula niekde v médiách o novej mluve. Opýtala som sa jej, čo to je. Ja neviem, ale skúsi to nájsť. Vedela o tom len to, že nová mluva je niečo, čo dokáže odstrániť vraj koktavosť. Podotýkam to slovíčko vraj. Tým, že sme skúsili veľa tých terapií, pre ktoré sme sa vždycky nadchli, tak teraz sme tomu nedávali nejakú váhu, že by zrazu niečo mohlo zabrať. Začali sme teda na internete pátrať, o čo konkrétne ide. Ani som v podstate neváhala, že či zavolať alebo nie. Hneď som zdvihla telefón a volala som do Třinca, kde sme dostali veľmi rýchly termín na konzultáciu. A asi sme ani veľa neváhali, a ani Matej, keď sme sa spýtali, chceš to skúsiť? A povedal, že áno, jasné, je to dieťa, ale my, ako rodičia, sme boli proste odhodlaní vyskúšať už všetko. A tentokrát to pre nás bola asi, že posledná možnosť. Keď sme prišli na základný kurz, tak deň predtým som videla pred sebou iba čiernu dieru. Čo bude? Čo to budeme 8 dní robiť? Či to Matej zvládne? A hneď prvý deň som položila Evženovi otázku, že či sa niekedy stalo, že by z kurzu odchádzal človek tak, jak sem aj prišiel. A jeho odpoveď bola len, veď uvidíš sama. Keď sme sa ubytovávali v prvý deň na recepcii, na hoteli a povedali sme, že ideme vlastne do kurzu novej mluvy, tak pani na recepcii povedala, nebrečte, ono na tých lidech je to strašne hned vidět. Oni jsou tak krásní a tá promiena je neskutečná. A teraz sme v podstate po polročnej ceste a pani bola zrovna včera na recepcii znovu, ale sme si potvrdili to, čo povedala. Každý človek, ktorý tu bol v tom kurze, sa zmenil. Tým, že som tu bola ako doprovod, tak som ich vnímala inak. Vnímala som ich tváre, ich zmeny v rozhodnutiach, ich odhodlanie, že prvý deň sedeli všetci s hlavami a očami sklopenými a dnes proste kráčajú po ulici s hlavou hore a s úsmevom na tvári. Ja som neskutočne šťastná, že sme sa o tom dozvedeli, že sme tu vlastne mohli byť. A
A v podstate každému, či už je to dospelý človek, ktorý sa dokáže rozhodnúť sám, ale ak ide o dieťa, tak strašne by som želala a odporúčam tým rodičom, že ak majú čo len malinkú možnosť sem ísť, prihlásiť sa, aby to urobili. Lebo ten život sa neskutočne zmení. Áno, treba tomu podriediť všetko, v čom ste doteraz žili, venovať tomu naplno ten čas, ale hlavne veriť si a uvedomiť si, že aj malinký krok je ten krok vpred. Matej má síce 10, ale keď mi on sám povedal, že mami, ja som tak rád, že sme tam a že mi to pomohlo, tak to asi hovorí za všetko. Takže sme neskutočne šťastní, že sme absolvovali novú mluvu a ešte sem samozrejme prídeme. Ale ide aj o ten prístup lektorov, ktorí majú. Není to len, že odbijeme si tu tých pár dní, prídite za mesiac, ale tá každodenná interakcia je proste to, čo nás posúva vpred. A za to ja, jak rodič, som strašne vďačná. A v podstate, jak lektorom, tak aj všetkým kurzantom. Pretože je vidieť, že aj tí kurzanti navzájom sa dosť podporujú a posúvajú sa vpred. Není to o tom, že by sa na seba pozerali, pozri, ten má taký problém, a tomu sa nedarí. Ale práve, že sa podporujú a myslím si, že aj toto je to dôležité. Že sú tu, že vidia, že nejsú sami v tom probléme, že je veľa ľudí okolo, ktorí ten problém má a vedia sa v úvodzovkách chytiť za ruky a ísť spolu. Možná ještě taková otázka jedna. Na konzultaci jsem tak nějak celý ten kurz představoval, že u dětí, které jsou menší, je na prvním místě do kurzu rodič zároveň s tím dítětem. Zobrala som to jak automatiku, že nebude tu sám. Je pravda, že som si najprv povedala, že však asi taká podpora. Ale po pár dňoch som si uvedomila, že prečo. Lebo začali mi tie veci zapadať do seba a hlavne to, že napríklad kontaktovanie cudzích ľudí na ulici, keby som povedala, však choď, tak neviem, či by ten Matej dokázal to urobiť. Keď som povedala, že idem ja, a takto sme sa striedali, tak vtedy vlastne sa na mňa pozrel, videl, že to robím ja, automaticky išiel aj on. Videl, že to není to zvláštne, čo má robiť, je to proste úplne normálne a patrí to k tomu. A každé to dieťa by tu malo mať toho rodiča, lebo keď ho tu má a vidí, že ten rodič to robí, tak to robí aj to dieťa. Takže vtedy som pochopila, prečo bolo povedané, do kurzu nejde dieťa a rodič, ale ide rodič a dieťa. Všetko začalo dávať taký zmysel. A naozaj už po základnom kurze, po 8 dňoch, keď dieťa, ktoré 7 rokov v kuse sa zajakávalo, nebolo schopné povedať svoje meno. Zrazu bolo kľudné, prirodzené, oči neboli vystrašené. A každá otázka, ktorá prišla, bola úplne normálna a na každú otázku sa dalo odpovedať.